Monster Bash je ďalším remakeom od Apogee, podobne ako sme tu mali už Crystal Caves alebo Secret Agent. Vyšiel z ničoho nič a ja som si jeho existenciu všimol len nedávno, keď som si pozeral, či nejakú novú hru nevydalo. Tak som si ho chcel pripomenúť a predstaviť túto plošinovku aj hráčom, ktorí ju nehrali. Poďme na to. Monster Bash je výborná plošinovka. Vyrobila ju spoločnosť Apogee v roku 1993 a vydala ju podobne ako svoje ďalšie hry, štýlom shareware, čiže prvú epizódu zadarmo a ďalšie 200 si museli kúpiť. Túto hru vytvoril tím v počte 8 vývojárov a hlavná dvojica programátorov a dizajnerov bol Frank Medin a Gerald Linsley. Grafickú stránku vytvorila Amanda D, animácie Jeff Dickens a hudbu Rob Wells. Hra mala počas vývoja názov Graveyard, v preklade cintorín, keďže autori chceli urobiť hru s halloweenskou tematikou. Po vydaní vyšla zadarmo kompletne celá epizóda, no tá bola pre mnohých ľudí príliš veľká na stiahnutie, mala až 1 MB. V tom čase to bolo ohromné množstvo dát a internet bol len v plienkach. Autori preto urobili novú shareware verziu Monster Bash Lite len s prvými 3 levelmi, ktorá bola menšia a ľahko prístupnejšia všetkým hráčom. Ďalšou zaujímavosťou bolo, že cheaty ste mohli používať len v zakúpenej verzii so všetkými 3 epizódami. V shareware to nešlo. V roku 2014 bola hra znovu vydaná na GOG a 21. októbra minulého roku vyšiel remaster. Autori pridali parallax a environmentálne efekty, plynulejšie ovládanie, vylepšenú vizuálnu stránku, achievementy, nové stupne obťažnosti, online rebríček a editor levelov. Po prejdení epizódy si môžete pozrieť, čo ste v leveli nezobrali a na akú najväčšiu obťažnosť ste ho prešli, alebo s akým skore či za aký čas. Keď som prešiel hru, pozrel som si, koľko ľudí ju tiež prešlo, ale len 4,6% a prvú epizódu len 10%, čo je veľmi málo. V Monster Bash budete hrať za 11-ročného chlapca Johnny Dash, ktorému sa stratil jeho pes Tex. Po 2 dňoch sa strhla nečakane silná búrka, ktorá priniesla okrem dažďa aj monštra. Jedno také, ktoré sa schovávalo pod Johnnyho perinou, mu prezradilo, že jeho pes bol unesený. Vraj pán podsvetia, upír, pripravuje armádu, aby prevzal vládu nad svetom. Poslal svojich stúpencov, aby ukradli čo najviac psov a mačiek. Tieto zvieratá chcel neskôr zmeniť na monštra, ktorého budú poslúchať, a jeho milovaného Texa ukryl vo svojom hniezde v podzemí. Johnnyho to tak naštvalo, keď to počul, že sa zabudol obliecť a šiel nakopať zombíkom prdel len v pyžame a s prakom. Vašou úlohou bude v každom leveli oslobodiť všetky zvieratá a nájsť exit. Zo začiatku treba hrať opatrne, pretože všetko vás môže zraniť. Autori šikovne po úrovniach skryli rôzne pasce a skrytých nepriateľov, ktorí na vás budú číhať spod zeme z náhrobkov či hrobiek. Niektoré pasce sa dajú zničiť, napríklad opotrebované oštepy alebo levitujúce lebky. Hra je ťažká hlavne z pohľadu nevedomosti. Keď level párkrát dohráte, tak zistíte, že nie je vôbec ťažký, len si treba pamätať, odkiaľ na vás nepriatelia budú vyskakovať a všimať si detaily. V Monster Bash máte 9 HPčok na ľahkú obťažnosť, 6 na strednú a 3 na ťažkú a nightmare. Keď ich stratíte, respavnete sa buď na začiatku alebo v aktivovanom checkpointe. Nie je tu game over obrazovka, len na nightmare nefungujú checkpointy a keď zomriete, musíte ísť celý level odznova. Ja som hral na strednú obťažnosť a bol to tak akurát. Audiovizuálna stránka bola výborná aj v roku vydania a dnes ju autori skvelo upravili. Grafika mi pripomenula Dangerous Dave, na celú sériu tu tiež nájdete videorecenziu. Postava Johnnyho aj nepriatelia sú krásne animovaní, zvuky a hlášky sú zdigitalizované a v pozadí sú vidieť nádherné detaily, s ktorými sa autori pohrali. Napríklad desivé stromy či tajomné obrazy, ktoré na vás kúkajú. Avšak postupom času akoby vývojárom dochádzali nápady. Prvá úroveň je dokonalá a využíva tematiku Halloweenu naplno. Ako idete do ďalších levelov, začne byť prostredie čoraz viac prázdnejšie a niektoré levely sú zbytočne nudné a zdĺhavé. Žánrovo by som Monster Bash priradil aj k Metroidvanii.
V jednom podzemnom leveli musíte nájsť pri konci úrovne čbán, ten naplniť vodou z vodopádu a ísť poliať všetky malé rastliny, ktoré boli na začiatku úrovne, aby ste po nich vyliezli a mohli zachrániť zostávajúce zvieratá. Cítil som sa ako v Jack a Fazulka, aj keď Monster Bash nie je žiadna rozprávka, pretože grafická stránka je dosť morbidná. Neodporúčam ju hrať malým deťom. Je krvavá a keď zabijete zombíka, vylezú z neho vnútornosti a očné bulvy. Takže si môže ruku podať s Doomom, ktorý vyšiel tiež v tom istom roku. Používanie praku je v tejto hre veľmi zábavné. Veľmi dobre je urobená fyzika kameňov. Môžete strieľať niekoľkými smermi a kamene sa od prekažok odrážajú a niekedy tieto odrazy musíte využívať aj pri riešení hadaniek. Prak si vylepšujete muníciou, ktorá je obmedzená. Dá sa nájsť trojitá alebo silná strela či navádzaná raketa, ktorá sa aktivuje len keď vidíte nepriateľa. Sú to aj minibosáci a niekoľkokrát si zabojujete sami proti sebe. To mi zase pripomenulo Princa z Perzie. Autorom som bol vďačný za to, že Monster Bash nie je obyčajná plošinovka, ktorú ste mohli po tuctoch nájsť v 90-kách. V leveloch postupne nájdete hádanky, ktoré musíte vyriešiť, napríklad spomínanú magickú vodu, ktorou polujete rastliny, potom si môžete z oživilého kameňožruta vyrobiť plošinku a preskakať po ňom cez zatopené miestnosti, alebo sa pomocou obrých topánok vystreliť do ďalšej časti levelu. Levely sú šikovne nadizajnované, každý jeden toho ukrýva oveľa viac, než sa na prvý pohľad zdá a vašou prirodzenou zvedavosťou ich môžete odhaliť. Autori vás nenútia preskúmať celý level. Niekedy oslobodíte zavreté zvieratá hneď a môžete ísť do exitu. Napríklad hneď v prvých leveloch. Môžete vyliezť na strom, tam uvidíte lietajúcu metlu, ktorá vás dostane vyššie. A preskakaním cez oblaky môžete nájsť ďalší kus levelu. Hra vás odmenuje za vašu zvedavosť ďalšími časťami levelov, kde sa síce dostanete oveľa ťažšie, no čaká vás slušná odmena. Bonusov, ktoré môžete v hre zbierať, je viac. Zobratím všetkých maškrc dostanete veľký bonus. Zničením všetkých lebiek dostávate ďalší. Bonus dostávate aj za to, ako rýchlo ste prešli hru, alebo koľkokrát ste zomreli. Dajú sa tu nájsť aj tajné miestnosti, kde nájdete truhlice s pokladom či postavou Johnnyho. Celkovo je v hre 28 levelov. V pohode by stačila len prvá epizóda a vôbec by som sa nesťažoval. V každom leveli sa autori snažili priniesť niečo nové. V prvom sa budete vyhýbať krvavým kopiam a prechádzať po rozpadujúcom sa drevenom moste. V druhom sa môžete pozrieť do interiérov, sú tu nepríjemné kobry lezúce z chladných kamenných špár a hnusní kostlivci. V treťom sa dostanete do rozsiahleho podzemia a zväziete sa na oštepe s myšou. Celý ďalší level sa odohráva v podzemí, na začiatku stretnete draka, takže musíte ísť potichu. Sú tu aj samohybné boty, ktoré vás môžu vystreliť, alebo nebezpečné kryštálové bodce. A občas budete musieť posunúť nejaké kamenné bloky, aby mohol golem prejsť a vy ho mohli použiť ako plošinu. V ďalšom leveli je smrtiaca hmla, takže nemôžete spadnúť. Napadnú vás lietajúce monštra a autori predstavia vodu, v ktorej sa počasie utopíte, ak si nedáte pozor. Potom sa presuniete do prostredia s bodliakmi na drevenom povrchu. Tam sa ale moc nezdržíte a následne sa dostanete do strašidelného domu, v ktorom sa budú pohybovať neviditeľní nepriatelia s klobúkom. Pripomenuli mi Theme Hospital. Tento level ma štval, pretože je tu veľa skákania po malých lampách, ktoré musíte najskôr rozbiť. A rozbiť musíte aj ventilátory, aby ste na nich mohli preskákať. Poskačete si po gauči a level design bude oveľa zložitejší. Trochu lepšia časť je na streche domu, tá ale tiež pôsobí mätúco kvôli príliš zložitému level designu. Nepomôže vám ani sledovanie dýky, ktorá slúži ako kompas. V poslednom 10. leveli si zabojujete proti Kyklopovi, čo je boss prvej epizódy. Začiatok druhej kampane je srandovný, pretože vás zoberú impovia do pekla a jeden pekelný kuchár z vás bude chcieť urobiť polievku. Sú tu úplne nové asety, noví nepriatelia a obťažnosť je oveľa väčšia. V treťom leveli vás čaká miniboss, ktorý je veľmi jednoduchý. Stačí sa mu vyhýbať a strieľať do ruky. Niektoré levely sú fakt krátke a prejdete ich do 2 minút. Je tu hmyz, ktorý vás nechá na pokoji, ak po ňom nestrieľate. Potom zuby, ktoré sa na vás prilepia a nebudú chcieť pustiť. Zbavíte sa ich podobne ako pavúkov v Duke Nukem 2. Sú tu prerastené zelené monštra, ktoré vedia otriasť obrazovkou a jedno malé chlpaté, ktoré sa kameňmi nedá zabiť a zožerie ich. Predposledný level druhej kampane je veľmi nepríjemný. Budete sa v ňom strácať a nebudete vedieť ako ďalej, pretože tu sú zeleno zafarbené plošiny, cez ktoré môžete prepadnúť a nie sú moc dobre viditeľné. Level design mi neprišiel moc dobrý. Na konci vás čaká vedec, ktorý sa premenil na muchu. Bude po vás hádzať vajíčka, z ktorých sa vyliahnú muchy. Tretia kampaň prináša opäť nové asety a vracia halloweenskú tematiku. Je tu veľa tekvíc a aj noví nepriatelia s tekvícovou hlavou. Keď ho zabijete, stane sa z jeho hlavy bomba a môže vás zraniť. Sú tu vlkodlaci, ktorí skáču a v druhom leveli stretnete aj votrelcov.
Tu si musíte dať pozor na jednu tekvicu, ktorú použijete ako plošinu. Ak si ju posuniete dole, tak sa nedostanete k mačke a nemôžete dokončiť level, musíte ho ísť celý odznovu. Levely v močiari ma vytáčali, pretože sa autori snažili o akýsi 3D efekt skákania a je to len na škodu. Budete často umierať, pretože voda vás hneď zabije a je tu plno pavúkov. Zabojujete si proti medúze, ktorá vás premení na kameň a sú tu tuhé a otravné babizne s raketometom. Level v jaskyni je nepríjemný, musíte nájsť kameň a dotlačiť ho cez polo levelu. Je tu veľa pascí a niektoré sú neviditeľné a len svietia. Posledný krát si zabojujete proti svojmu klonu a v predposlednom leveli si zalietate na metle, čo bolo super oživenie. Hádzať bomby na vás budú tigrie lietadla a musíte nájsť vchod do pevnosti. Budete sa musieť schovať do oblaku a ten vás tam donesie. Finálny boss je jednoduchý, no horšie je nájsť k nemu cestu. Ale súboj to ani nie je. Zničte všetky netopiere a zhodíte ho spiaceho na bodáky. Monster Bash je veľmi dobrý remaster a Apogee priviedlo na nové systémy ďalšiu svoju kvalitnú plošinovku, na ktorú by hráči nemali zabudnúť. Tak si ju bežte zahrať.